Dobrý deň, dneska si povieme niečo o starostlivosti o pokožku a o tom, ako sa máme o svoju pokožku starať. Túto prezentáciu pôvodne vyrobila Brienne Harvey, ktorá je kozmetička. Takže krása je ešte hlbšie než pod kožou. doTERRA kombinuje to najlepšie z prírody a to najlepšie z vedy. Často sa stáva pri kozmetike, že buď sú produkty úplne chemické a majú za sebou vedecké výskumy, ktoré sú skvelé, alebo zase sú to prírodné produkty, ktoré sú proste z prírody, ale nevie sa, čo je tam, prečo to tak má byť a tak. A vlastne doTERRA kombinuje aj výskumy, aj to najlepšie z prírody. Kozmetika je ako počítače, vyvíjajú sa stále nové a nové produkty. A toto je vlastne jediná produktová línia, ktorá spája technológiu aj prírodu. Vlastne zlé veci, ktoré sa môžu vyskytovať v kozmetike, sú napríklad umelé farbivá, vtaláty, parabény, formaldehyd, toluen. doTERRA nemá rada testovanie na zvieratách tiež. Takže niekedy pri produktoch na pokožku sú tam obsiahnuté prísady, ktoré sú viac menej horšie než optimálne. A to, čo si dávame na kožu, ide do celého tela. A my potrebujeme poskytovať živiny koži. Zdravé bunky vo všeobecnosti sa duplikujú zdravým spôsobom. A keď my nepodporujeme ich zdravie, tak nemôžu sa takto duplikovať príliš dlho. Takže toto, čo je tu hore vypísané, sú produkty, ktoré veľmi škodia pokožke. V doTERRE nie je nič z toho. Kozmetičky a ľudia, ktorí sa zaoberajú krásou, sú nadšení z produktov, ktoré neobsahujú žiadne zlé veci. Produkty doTERRA sú garantované na bezpečnosť a tiež sú veľmi efektívne. Deje sa to tak, že si vlastne tí vedci v doTERRA zvolia, aký problém chcú riešiť, napríklad začervenanie pokožky, a potom vyberú na to, že ktoré prírodné látky tomuto pomôžu, alebo napríklad vrásky. Zistíme, čo chceme dosiahnuť a potom hľadáme tú prísadu. Krásna pokožka sa začína pri zdravých bunkách, keď poskytneme živiny, ochránime DNA a podporujeme zdravé replikovanie buniek, tak vlastne potom naša pokožka bude vyzerať zdravá. A to pretože je zdravá. Koža plní mnoho dôležitých funkcií a je viac než iba ochranný obal. Je to najväčší orgán. Začína sa v tráviacom systéme, väčšinou, keď máme nejaké ekzémy alebo kožné problémy, tak sa to začína v tele. Ako vyzerá zdravá pokožka? Zdravá pokožka je pevná, pružná, má neviditeľné pory, je bez vrások, nemá žiadne škvrnky, neoví sa. Jej farba je rovnomerná, svetlá, bez pigmentov, bez tmavých škvrn a nie je začervenaná. Takisto je na nej taká žiarivosť alebo taká niečo vyžaruje, tiež nie je príliš suchá ani nie je príliš mastná. Takže čo potrebujeme robiť denne, aby sme dosiahli takúto krásnu pokožku? Najprv potrebujeme vyčistiť, potom tonizovať, vyživiť a potom zamerať sa na akékoľvek malé problémy, ktoré tam sú. Prvý krok, čistenie. Na koži prebieha pomerne veľká mikrobiálna aktivita. Množstvo z tejto aktivity slúži dobrému účelu a má svoje miesto, no niektoré mikroby sú patogénne. A ten nápad mať čistič, ktorý kombinuje esenciálne oleje a technológie, je úplne skvelý. Napríklad taký čajovník má spevňujúce a čistiace vlastnosti. Podporuje tiež prietok krvi. Čistič na tvár od doTERRY obsahuje čajovník, ktorý spevňuje a čistí, mätu, ktorá uvoľňuje, a extrakt zo zeleniny,
ktorý je proti začervenaniu a má antioxidačnú ochranu. Pri tomto čističi je dobre to, že obsahuje esenciálne oleje. Meta okysľučuje krv a je potrebná pre zdravie tkaní. Extrakty zo zeleniny poskytujú antioxidačnú ochranu podkožným vrstvám. To, ako sa staráme o pokožku, sa časom prejaví. Koža tiež potrebuje živiny. Keď v niektorom tkanive je zápal, tento zápal môže zničiť niektoré tkanivá a my to nemusíme uvidieť hneď a prejaví sa to až po čase. A nikdy nemôžeme spraviť zle, keď dodáme koži alebo telu živiny. Je tam rovnako v tom čističi aj zmes vitamínov, vitamín E, C, A a provitamín B5. Keby sme si podrobne pozreli, čo tam je, tak je tam horčica, kapusta, karfiol, brokolica, to sú vlastne tá krížatá zelenina. Biologické aktivity týchto produktov sú protizápalové, ochraňujú kožu od potenciálneho poškodenia, ktoré môže byť spôsobené napríklad opaľovaním nadmerným. Redukuje oxidatívny stres pokožky. Ďalší krok je čistenie pleti. Čistič na tvár obsahuje esenciálne oleje z eukalyptu, ktoré zjasňujú pokožku, z ružového dreva, ktoré redukujú podráždenie, muškat, ktorý hydratuje, citrónová tráva redukuje začervenanie, čajovník je antibakteriálny. Technológie, ktoré sú tam použité, napríklad je tam extrakt z skôry bielej vrby, ktorý obnovuje bunky, extrakt z koreňa Glycyrrhiza inflata alebo semenoraste čiernej, je tam aj komplex vitamínov A. Pri tónovaní. Tónovanie je dôležité, pretože poprvé podporuje elasticitu kože. Tóner sa predtým používal iba na balancovanie pH pokožky, pretože pri čistení sa pH pokožky znižuje, tak ho potrebujeme vyrovnať. S esenciálnymi olejmi to dosiahneme a ešte dosiahneme oveľa viac. Na rovnováhu pH je vynikajúci ilang-ilang. Napríklad rímsky harmanček má vyrovnávajúce a upokojujúce vlastnosti. Levandula nie iba upokojuje, ale tiež aj podporuje obnovovanie zdravých buniek. Extrakt zo soje je klinicky overený, že redukuje veľkosť porov a telo a pokožka potrebujú výživu a my môžeme vidieť veľmi rýchle výsledky, keď koži dáme pokožku, ona to hneď použije. V tomto tóneri je napríklad aj extrakt zo semienok tekvice. Ďalší krok, ktorý použijeme na zlepšenie, respektíve na dennú očistu, je tóner na redukciu pórov. Vlastne to sme si už o ňom povedali, že to je ten tóner a on obsahuje tú levandulu, ktorá upokojuje a replikuje zdravé bunky, ilang-ilang spevňuje, balancuje pH a harmanček je protizápalový. Dobre. Takže tretí krok, ktorý urobíme, je zameriame sa na problémové miesta, napríklad jemné čiarky a vrásky, tmavé škvrny a miesta. Na toto zameranie je výborná zmes olejov, ktorá sa volá Immortel a je veľmi účinná. Keď tónujeme pokožku, tak tie predchádzajúce oleje sú absorbované do pokožky. Tieto oleje, ktoré sú použité v tejto zmesi, sú jednotlivo výborné, ale spolu tvoria jednu úžasnú zmes. Takže táto zmes Immortel obsahuje katidlo, santálové drevo, levandulu, mirhu, slamienku a rúžu, čo sú všetko úplne skvelé oleje. Výhody. Pomáha obnovovať pokožku poškodenú od slnka, podporuje opravu a obnovu tkaní, podporuje redukciu zápalu, ktorý je hlavným prispievateľom k starnúcemu procesu pokožky, pomáha pokožke udržať si a balancovať prirodzenú úroveň hydratácie. Ďalej môžeme použiť spevňujúce sérum, ktoré obsahuje kadidlo, santálové drevo a mirhu.
Toto trio olejov je dobré v tom, že dokáže opraviť funkciu DNA. Keď opravuje bunky a replikáciu buniek, vlastne keby sa nám vždycky replikovali zdravé bunky, tak by sme nikdy nezostarli. A vlastne toto podporuje tento proces. Toto sérum obsahuje extrakty z ryzobianu a akaciovej gumy, ktoré spevňujú pokožku, zlepšujú hladkosť. Extrakt z ovseného klásu, ktoré redukuje povrchovú oblasť vrások. A perfluorokarbón, ktorý podporuje dýchanie, hydratáciu kože, redukuje jemné čiarky a vrásky. Teda zmes na miestne použitie Clear Skin obsahuje ružové drevo, eukalyptus, muškat, citrónovú trávu, čajovník, semeno rastie z čiernej. Ja osobne som videla ľudí, ktorí túto zmes používali a výsledky boli úžasné. Tu máme obrázok, kedy môžeme vidieť oko pred použitím a 5 minút po použití spevňujúceho séra. Tieto výťažky z akaciovej gumy sa absorbujú do kože a roztiahnu sa na povrchu kože ako sieť. Keď polymer vyschne, ten film napne pokožku. Výsledok pretrvá, až kým si znova neumyjete kožu. Ľavá strana reprezentuje oblasť pred aplikáciou a pravá strana je 5 minút po aplikácii a zaschnutí produktu. Takže liftingový účinok je okamžitý a viditeľný, ako sa vyhladila pokožka. Tu vidíme, ako to vlastne pôsobí. Takže vlastne sa tá vráska vyplnila a napla. Tu vyzerá pred aplikáciou. Toto spevňujúce sérum obsahuje aj extrakt z hnedého algae, ktorý zlepšuje jasnosť pokožky a má prevenciu vzniku škvrn. Peptidy blokujú melanín a redukujú pigmentáciu. Je tam aj zmes vitamínov. Ďalší krok je vyživovanie pokožky. Potrebujeme pokožku hydratovať a vyživovať. A potom bude vyzerať zdravo. Na to je dobrý hydratačný krém, ktorý obsahuje esenciálne oleje, certifikované čisté terapeutické oleje z levandula, jazmínu, muškátu a kadidla. Taktiež obsahuje kokosové maslo, ktoré je rehydratačné a ochranné. Extrakty z algae a z artemisie, ktoré odstraňujú začervenanie, komplex mliečnych peptidov, ktoré regenerujú pokožku a felodendron, ktorý zmenšuje podráždenie. Erytritol udržuje hydratáciu a je tam aj zmes vitamínov aj v tomto hydratačnom kréme. Jeho primárne výhody sú to, že pomáha prirodzeným zložkám kože pri procese ich regenerácie, pomáha redukovať vznik jemných čiarok a vrások, obnovuje obsah vlhkosti v pokožke a zanecháva pokožku pružnú a hladkú. Rovnomerne a efektívne preniká do pokožky, aby umožnil dlhotrvajúcu hydratačnú rovnováhu na ochranu proti vplyvom prostredia a iným vonkajším vplyvom. No, takže vlastne zložky, ktoré sú tu, sú levandula, jazmín, muškát a kadidlo. Toto je hydratačný krém proti stárnutiu. Extrakt, ten prvý citovaný extrakt a oktapeptidy, obidva z nich majú uvoľňujúce účinky podobné botoxu. Tieto oktapeptidy dočasne inhibujú synapsiu medzi svalom a nervom. A tak sa stane to, že čiarky okamžite vyzerajú menej vyrysované a predchádza sa ďalšiemu mechanickému poškodeniu a po tretie vyhnete sa trvalému poškodeniu svalov alebo paralýze svalov. Oktapeptidy sú látky, ktoré telo rozoznáva a dokáže ich aj samo vyrábať. Takže na tomto obrázku vidíme oko pred použitím a po použití hydratačného krému.
Tieto proteínové fragmenty, ktoré sú obsiahnuté v tomto kréme, ktoré sa volajú polypeptidy, fungujú ako prenášače odkazov pre bunky na to, aby dokázali zapnúť liečebné aktivity. Tieto stimulujú keratinocyty, aby zvýšili funkciu buniek a tiež stimulujú fibroblasty, aby zvýšili produkciu kolagénu a elastínu. A to je ten výsledok, ktorý chceme. No, takže čo sa vlastne deje? Voda sa z pokožky prirodzene odparuje procesom transepidermálnej straty vody. Keď sa na povrch pokožky aplikujú sferulity kyseliny hyalurónovej, prenikajú do vrások a čiarok a vnikajú do horných vrstiev epidermy. Sferulity kyseliny hyalurónovej rehydratujú tak, že zbierajú vodu, ktorá sa vyparuje z pokožky. Takže ďalšou časťou je peeling alebo vyhladenie. Potrebujeme odstraňovať mŕtve bunky a stimulácia rastu tých zdravých buniek. Tento peeling obsahuje grapefruit, peppermint, jojobové guličky, vyťažky zo zeleniny, extrakt z hnedého algája, extrakt z červeného algája a zmes vitamínov. Niektoré otázky, ktoré vlastne sa ľudia pýtali, boli, že v akom poradí si mám aplikovať tieto produkty, dostanem z nich výrážky, môžu sa používať na všetky typy pleti, aký je rozdiel medzi nimi a produktami, ktoré kupujem v bežnom obchode. Takže poradie, v ktorom treba aplikovať tieto produkty, je také, ktoré sme si uviedli. Najprv pleť čistíme, potom dáme toner, potom sa zameriame na cielené problémy škvrnky alebo výrážky, potom použijeme spevňujúci krém, hydratačný krém. No. Dobre, takže vlastne poďme si povedať, aké sú ceny, alebo ako nás vyjde tá zmes na čistenie pokožky. Táto zmes má pre zaregistrovaných členov je to za 21 bodov, čo je približne 21 eur a maloobchodná cena je 28 eur. Pokiaľ si sa rozhodnúte nekúpiť si to spolu, tak je tam zvýhodnená cena $30, čo je približne tých 32 eur. A maloobchodná cena je 40. Pri kúpe celého toho balíčka je to približne za 200 eur. No, takže tu si môžeme pozrieť, koľko to vyjde jednotlivo. A pri nákupe z vernostných odmien vlastne získame peeling zadarmo. Takže hydratačný krém vlastne stimuluje produkciu kolagénu, to bolo klinicky potvrdené, vyhlacuje textúru pokožky, redukuje vznik vrások, minimalizuje mechanické vrásnenie, minimalizuje viditeľnosť pórov, zrovnomerňuje tón, zmenšuje diskoloráciu, ochraňuje proti ďalšiemu poškodeniu a zlepšuje hydratáciu a výživu pokožky. Keď chcete vyzerať mladšie a dlhšie s doterou, tak môžete zavolať, ak máte nejaké otázky, alebo vlastne môžete ma kontaktovať a poviem vám o tom viac. Taktiež by som chcela dať do pozornosti, že sa môžete prihlásiť na odber našich videí, aby vám neuniklo žiadne video, ktoré môže zlepšiť vaše zdravie a zdravie vašej rodiny. Tiež môžete sledovať stránku www.esencialneoleje.sk, kde nájdete množstvo zaujímavostí o použití esenciálnych olejov, ale aj o tom, ako môžete mať tieto výrobky so zľavou alebo tiež až zadarmo.
V prípade, že by ste chceli tieto informácie povedať aj iným, na ktorých vám záleží, zavolajte mi a ak budete mať skupinu 10 ľudí, ktorí si budú chcieť vypočuť živú prezentáciu, dostanete darček, ktorý bude esenciálny olej zadarmo za vlastne urobenie, zorganizovanie 10 ľudí, pre ktorých môžeme urobiť prezentáciu. Tešilo ma a teším sa na budúce.